Ahoj žienky moje krásne, prajem vám, dnes máme sviatok, takže prajem vám naozaj všetkým z celého srdca krásny medzinárodný deň žien. A v prípade, že ste nás zabudli, tak vám to pripomínam. V prípade, že ste oslavovali, dajte nám vedieť, ako oslavujete, či už ste svoju kvetinku dneska ráno alebo po obede už dostali, či ešte na ňu len čakáte. Natálka, ahoj, zdravím všetkých tých, ktorí sa k nám pripájajú k našej téme, na ktorú som dostala celkom veľa takých odoziev a za chvíľočku sa k nám pridáva už aj Zuzka. Myslím tým odoziev takých pozitívnych, takých, že veľa žien ste mi písali, že je to také aktuálne a že sa veľmi tešia, že teda sa pridajú, alebo teda nás budú zo záznamu pozerať. Zuzinka, ahoj, krásny deň žien ti prajem. Ďakujem, podobne. Tam si trošku hlasnejšie. No, vítaj. Ďakujem. Rozprávam o tom, že či už sme dostali dneska kvetinky na ten náš veľký deň. No, ja ešte nie. ale ja to nejako tak neočakávam, že dostanem kvetinu. My sa o tom rozprávame. Ja som ti spomínala, že moja dcera sa ráno pýtala, že či aj ona je žena, že či aj ona môže oslavovať. Takže mňa to teší, keď sa môžeme o tom rozprávať a poslať si takúto kvetinku. Hej. Ale ženky, viete čo, videla som, dneska som bola v Bile a dneska tam sa motalo okolo tých kvetov veľa mužov a ma to tak potešilo, že teda síce tu nebol ten môj chlap, ktorý je teraz ďaleko, takže ani neviem, ten mi pošle možno nejakú fotku neskôr, ale zaujímavé je, že ženy si teraz častokrát dávajú jedna druhej kvietky. A to je pekné. Alebo si sebe kúpia, čiže to je tiež také fajn. A posielala nám tu kvietky aj Marci a Natálka, ďakujeme veľmi pekne, babi. A vítajte v našej dnešnej téme, ktorá bude opäť o ženách a pre ženy, takže dnešný deň nám to tak ako sadlo a budeme sa rozprávať o tom, čo nám, ženám, odoberá energiu. A budeme sa rozprávať tak veľmi úprimne, tak sviežo o tejto téme, pretože niektoré akože tušíme, niektoré veci možno budú také akože áno, tuto sa vidím, to som ja a niektoré veci možno budú také nové, prekvapivé, takže počúvajte nás a hlavne zdieľajte s nami, ako to máte vy, sme veľmi zvedaví, chceli by sme, aby to bolo také interaktívne, také aj možno trošku veselé a hlavne hodnotné pre nás všetky. Takže a o to hodnotnejšie to bude, keď nám dáte nejaký ten feedback, nejakú tú spätnú väzbu, alebo teda porozprávate nám, alebo poviete nám, čo s vami rezonuje, ako to máte vy. Každý takýto komentár nejakým spôsobom môže rozprúdiť nejakú diskusiu, ktorá verím, že bude hodnotná pre nás všetkých. Takže za chvíľočku začneme našou témou, ešte sa tak rýchlo predstavíme pre tých, ktorí nás vidia poprvýkrát. Zuzi? Ďakujem. No tak v rýchlosti. Ja som Zuzana Taylor, žijem v Londýne a som transformačná koučka, business koučka a EFT tapping terapist a terapeutka. Sprevádzam ženy vlastne na ceste k tomu svojmu ja. Väčšinou ku mne ženy prídu s tým, že vlastne niečo ich trápi, alebo niečo ich drží, alebo majú, ja neviem, strachy a to im nedovolí, aby boli sami sebou, alebo aby vlastne si vytvorili ten život, alebo či už je to tým, čo ich baví, či už chcú začať podnikať, alebo čo to je, hoci čo, nech je to čokoľvek, nedovolí im to, aby vlastne sa mohli posunúť ďalej. Takže to v krátkosti. Ďakujeme, Zuzi. Moje meno je Ľudská Hoxa, som koučka životných stratégií, venujem sa ženám už skoro 20 rokov, alebo skoro
vyše 16 rokov už len ženám, ale tak ľúbim všetkých ľudí, ale nejako ma tak ženám, alebo ženy ku mne levitujú nejako tak, rýchlejšie. Venujem sa hlavne vzťahovým témam, ale aj fertilite ako také, takže sprevádzam žienky ich ceste k materstvu. No a dnes mojou takou témou obľúbenou, a myslím si, že ako vždycky tieto témy, keď ich vyberáme, tak ich vyberáme tak ako si to tak nacítim, že čo asi teraz by tak rezonovalo. Pozerám sa, sledujem, som taký sledovateľ okolia a veľa akože vidím to okolo seba a samozrejme mám s tým aj osobnú skúsenosť ako maminka dvojčiek a teda pracujúca žena a teda taká tá všeho matka. Áno. Ma táto téma pritiahla a veru, že aj veľa pozitívnych hlasov som mala, žienky, ktoré si mi písali, že bože môj, ako dobre, že o tomto rozprávame, že to sa ma úplne týka. A aj so Zuzkou sme sa shodli, že sme si písali, teda nahrávali správy predtým, že bože, sme sa trafili. No a chceli by sme začať, alebo Zuzi, začni ty, nechám ťa to otvoriť, čo sa týka energie. No, chceli by sme začať tak, že vlastne je to o tej ženskej energii, celý vlastne toto je o tej ženskej energii a chceli by sme začať tým, že aby sme sa vcítili, že čo to je vlastne tá ženská energia pre nás, pre každého iného. Niečo vidíme okolo seba, ale vlastne čo to je pre nás. Takže dajte si zhlboka sa nadýchnite, vydýchnite, zatvorte oči a vcíte sa, že čo tá vlastne tá tvoja energia znamená pre teba. Čo cítiš, možno v minulosti si cítila viacej ako teraz. Čo to znamená? A stačí popísať len jedným slovom alebo 3 slovami, hoci čo vám príde na mysel, dajte nám do komentu. Ja som trošičku mala chvíľu, s kým si rozprávala, si toto cvičenie s vami urobiť, takže dievčatá, stále sa naciťujte, ak ste tu s nami, ak sa vám dá niekde v práci, alebo prosím vás, nerobte to, keď šoferujete, samozrejme, počúvate nás. Ale ja, keď som sa nacítila, tak prvé, čo mi prišlo, aby som sa ja naladila na tú svoju ženskú energiu, tak mi prišlo také, že vnútorný pokoj. Že cítiť taká naladená, keď som naozaj naladená sama na seba, tak cítim taký vnútorný pokoj a také pekné nič v tej hlave. Dáva to zmysel, že nemám tam tisíce myšlienok, čo urobiť, plánovačky, kde, kade, kam, ale je tam také ticho, také príjemné ticho. A taký kľud a taký pokoj a ide to zo srdca a hej, ale samozrejme nie vždy sedíme a meditujeme a sme v tom kľude, deje sa nám život ako taký, takže pre mňa tá ženská energia je energia, ktorá ide zo srdca, tak by som to ako všeobecne zovšeobecnila. Takže všetko, čo sa tvorí s láskou, či už ja neviem, varíme, staráme sa o deti, my sme veľmi kreatívne. To ide z našej vlastne z maternice. My nie len bábätká kreujeme, ale tam vlastne tá čakra dole nám zabezpečuje tú kreativitu, aj to, že stále máme pocit niečo, hej, ideš do obchodu a ty nekupuješ len to, čo potrebuješ, ale teba napadne, že toto by potešilo susedu, toto potrebuje môj manžel, ja neviem, nejaký vitamín na niečo, toto by sa páčilo deťom a my skutočne, že stále v tej hlavke sme také kreatívne a stále vymýšľame to, ako niekomu urobiť radosť, ako nám vylepšiť život, ako vylepšiť aj našu domácnosť. Takže toto je tiež taká krásna ženská tvorivá energia. Ale je to hlavne tá láska, ten pokoj, to, že nemáme pocit kontrolovať, manipulovať. To je taká ťažká energia, to nemá so ženskou energiou nič spoločné, ale skôr, že vlastne, že plynieme, že ten deň nám plynie tak prirodzene, že sme radostné. Toto je pre mňa taká tá autentická ženská energia, že sa cítime krásne, že sme naladené same na seba a sami sebou to je hlavne. A k tomu môžeme vlastne prejsť na ten prvý bod,
Áno, s dievčatá, tým zdieľajte všetkým, s no. nami, čo pre vás znamená ženská energia naďalej, buď jedným slovom, alebo nám to opíšte. A hlavne, že kedy ste naozaj sa cítili, Zuzi, ešte môžem toto, že No jasné. kedy ste sa naposledy cítili naozaj byť také bohyne ženy, hej? Že či ste to niekedy zažili, kedy naposledy, a či si to viete samé nejako vygenerovať, alebo je na to potrebný nejaký muž, možno nejaká nová známosť, alebo čo, vtedy sa nám to dialo, hej. Mňa hneď napadli také tie prvé momenty, keď som bola, ja neviem, tínedžerka, keď tie motýliky v žalúdku a naozaj ste sa cítili krásne a svieže a vitálne a tak. Takže dajte nám vedieť, že kedy ste mali také tie zážitky, aj možno nedávno, hej, alebo v minulosti takej toho naozaj naplneného pocitu ženy. Ja na to trošku nadviažem, lebo ako každá tú ženskosť cítime inak. Áno, je tam ten spoločný, niečo spoločné, ale každá to cítime inak. Napríklad ty si povedala, že kedysi sa cítila ako bohyňa. A so mnou to až tak, akože ja rada vidím tie bohyne a proste tú ženskosť a to. So mnou, keď si pozriem sama na seba, tak ako ja vidím samu seba ako takú vílu, nie skôr bohyňa, ale taká víla, ktorá tancuje po lúke a skôr taká, vieš, taká ľahká, s ľahkosťou taká víla. Takže, hej, každá to cítime inak. Áno. Som veľmi rada, že si to tak spomenula, hej, lebo s každým rezonuje niečo iné, niekto No. víla, niekto princezna, niekto kráľovná, niektorá proste sme, vieš, princezne, každá máme inú tú asociáciu k tomu, takže hej, dajte nám vedieť, budeme to radi počúvať, čítať a reagovať na to. Takže začneme tému a ja som veľmi rada, a Zuzka mi to pripomínala pred vysielaním, že sme sa vrátili najprv, teda sme začali tým, že čo je to vlastne tá ženská energia, a som rada, že sme tým začali, pretože častokrát ako ženy, budeme úprimné, slúbila som, že budeme úprimné, sa cítime unavené, uťahané, proste bez energie, už len aby prešiel už aby bol piatok, ale keď príde piatok, tak zase nás čaká celý víkend roboty okolo detí, ja neviem, domácnosti a tak ďalej. Že vlastne ten život nezastane a stále proste je niečo riešiť a tak. A častokrát vlastne celý ten kolobeh vecí a tie očakávania, ktoré máme od seba a okolie očakávania má od nás, pretože sme ich to tak naučili, tak v nás vyvoláva taký pocit, že sme unavené, nemáme tej energie na rozdávanie, ledva si dočerpáme energiu a zase sa nám minie, lebo už príde nový deň, nové ráno, nové povinnosti a tak ďalej. No a to tým chcem povedať, že častokrát sa stane, že už ako veľké, ako dospelé ženy, tak máme taký pocit, že vlastne tá prevažujúca energia takej tej, poviem tak, že nie najvitálnejšie ženy, skôr takej tej unavenej, ktorá proste si plní tej povinnosti, sa stane niečím, čo je normálne, čo je bežné, čo si aj medzi sebou hovoríme, tým pádom sa nám to stáva ako, že je to normálne, hej, však aj ona sa cíti tak, tiež je matka 3 detí, 2 detí, je to takže stane sa to taká norma. Ale je to naozaj, môže to byť aj nejako inak, že vieš, tá zdravá otázka je, lebo častokrát sa cítime, že že je to také frustrujúce, že by to nemalo tak byť. Nemali by sme proste mať bolesti chrbta a potom sa z toho dostaneš a potom máš, ja neviem, problémy, močák, vieš, sa ti spustí UTI, ja neviem čo, vieš, že za radom, potom deti sú chore, potom zase niečo hasíš, potom, ja neviem, ti vybuchne v rodine nejaká dráma. No a že proste je to možné, aby tá žena aj napriek tým všetkým výzvam, ktorým čelí, aj napriek tomu, že je matka, že má proste zodpovednosť za veľa vecí a za deti a tak ďalej, je možné, aby sme si udržiavali tú svoju ženskú energiu napriek tomuto všetkému a aby sme sa cítili vitálne, aby sme mali viac radosti v tom živote. Takže na toto sa ideme pozerať a na to, čo nám skutočne odoberá energiu v tomto vysielaní. Tešíte sa? Tešíte sa? Dobre. Dobre. Tak poďme začať.
No, poďme začať. Máme ich tu 9, takže budeme sa snažiť cez ne prejsť, lebo všetky sú zaujímavé. Jednotka Čo je... nám odoberá energiu? Natálka hovorí, že áno, že je to možné. Dobre. Super. No, s týmto mi pomôže ľudská. Jednotka klača. No, ja aj mám preklad, áno. Prelož. Ja som písal článok v angličtine, takže ja to Zuzka teraz dávam a vysielame v slovenčine, takže ideme to opísať, ale vieme pekne po slovensky, neboj. Áno, jasné, ale hovorím, niekedy v tom momente sa mi to nedá rýchlo pretnúť. To dáme. No, babi, takže rozprávame sa o tom, že čo nám odoberá energiu. No a prvý taký bodík, ktorý ja som napísala, je, ja by som to nazvala, že bordel. Bordel, dobre. Neporiadok. Tak, aby sme zase išli niekam inám. Takže neporiadok. Hej, nezorganizované prostredie, v ktorom žijeme alebo pracujeme, nám odoberá veľa energie. A same to dobre poznáte, prosím, doplňajte nás do komentárov, či to tiež tak máte. Ale ja osobne po dní plnom povinností, pracovných, kadejakých stretnutí, ja neviem čo, ak prídem domov a vidím ten kopec nevypraného prádla a neumyté riady a proste dlášku, na ktorej sú, ja neviem, blato čmuhy ešte od včera, alebo čo, mne osobne to úplne vieš tak, že ježišmaria. Áno. Vieš, lebo už vieš, že ťa to všetko čaká. Odoberá nám to energiu žiť v prostredí, ktoré, ale nielen akože, že špinavé prostredie alebo tak, ale nezorganizované prostredie. Mne osobne odoberá energiu aj to, keď ja ináč som veľmi zorganizovaný človek, tí, čo ma poznajú, vedia, že som chudera moja neny, až taký trošku úchyl, ale je to preto, že ja mám ráda, keď mi neodoberá energiu veci, ako keď, ja neviem niečo nájsť, nejaké pero, alebo ja neviem, keď boli deti malé, hej, flašku s mliekom, alebo, lebo proste ja viem, že ja rada fungujem tak, aby som tú energiu dávala niekam, kde ja to považujem za najviac hodnotné. Mojim klientom, mojim deťom, mojim ľuďom. Tak. Presne. Hej, aby som tú energiu nemínala nad tým, že hľadám niečo, že ja neviem, kde sú kľúče, okuliare. Vieš, že aby som mala vždycky tak na mieste, po ruke a proste pripravené, aby to bolo pripravené, funkčné. Takže dáva to zmysel, hej? No, ja sa s tým úplne viem stotožniť, akože úplne, ja si myslím, že veľa z nás, pretože sme tie ženy, zase sme ženy, sme matky a vlastne to je v nás dané, že my sa staráme vlastne o to hniezdo, o ten dom a vlastne o to, a to je v nás proste. A u mňa je to tiež tak, že keď napríklad už si spomenula, že veci majú svoje miesto. Môj manžel bol predtým, ako sme sa spolu nasťahovali k sebe, žil sám a proste nehovorím, že mal bordel, ale všetko bolo všade, hej. No a naučil sa už teraz, že všetko má svoje miesto. Áno. Keď chcem pero, tak viem, kde to pero je. Keď chcem, ja neviem čo, tak aspoň viem, kde idem a kde to nájdem. Ako ty, lebo vlastne áno, odoberá to energiu. A tiež, keď vlastne mám neporiadok, tak najskôr si to upracujem a potom začnem niečo robiť. Ja poviem svojim klientkám, že uprataný dom, uprataná myseľ. Ja som zistila, že ja nemôžem rozmýšľať, akože aj tú svoju kde mám akože počítač a to, tak ja to musím mať okolo seba upratané predtým, ako začnem niečo robiť, keď chcem tvoriť niečo, áno. proste. Takže je to tak, no. Dajte nám vedieť, že či aj vy ste také s tým upratovaním. Niekedy akože u mňa to zašlo až tak, že som to až preháňala, že proste všetko muselo byť. Áno. Ale to už zase mi odoberalo energiu. Pretože, no. Veľmi super, že toto hovoríš, lebo ja si pamätám pred nejakými 15-20 rokmi, keď sme kúpili nový dom ešte v Anglicku, tak si vieš, no všetko je krásne, čisté a dokonalé a proste si pamätám, že som mala takú vieš, no, vždy sobotu ráno sa upratovalo. A ja si pamätám, že raz som šokujúco odhalila na sebe, že umývam dlášku, aj keď je čistá. A že prečo to robím? Však to je čistá dláška.
Že nie, že lebo preto, lebo sobotu ráno mám umývať lášku a neviem, ďalšie nejaké veci, hej. Že presne o tom, čo hovorí, že robiť všetko, ale robiť to tak, aby to dávalo zmysel. Teraz proste vôbec nemám upratovací deň. Teraz je to tak, že proste niečo vidím, že robím to graduálne, hej. Proste sú malé deti, nedá sa všetko dokonale, aj z toho sme ako mnohé museli polaviť, už keď tie detičky sa narodia, že teda je akceptovateľný určitá forma bordelu, aspoň v tej detskej izbe, tak. Ale zase, hej, že nič netreba preháňať, tá stredná cesta, ale pre mňa je veľmi, veľmi dôležité mať prostredie príjemné, také ženské, také čisté, zorganizované. Je to pre nás veľmi dôležité, lebo je to, a hlavne doma. Ale tak aj v tej práci, ale hlavne doma, kde to má byť prostredie naozaj tak, kde si vieme oddychnúť a proste nemyslíme na to. A teda mať to tak, aby to bolo udržateľné a aby to bolo ľahko udržateľné, aby sme sa nestali otrokmi tej domácnosti. Čiže vždycky rozmýšľam nad tým ja, napríklad, že akým spôsobom si môžem uľahčiť život tak, aby, ja neviem, kúpila som teraz nedávno taký nový mop, ktorý mi zase uľahčuje tú prácu. A strašne pekne to vonia a to sú také maličkosti, ktoré... Hej. A niekedy mám pocit, že chcem upratovať, že proste možno, že tým fyzickým potrebujem najskôr dať to fyzické von, že uvidieť okolo seba upratané, aby som si mohla upratať vlastne v tej hlave a v tej mysli. Takže ono to má vlastne ten svoj účinok, že keď začneš upratovať, tak ono sa to vlastne potom tak začne uvoľňovať, aspoň u mňa. Ja napríklad strašne rada skladám prádlo a pre mňa je to taká terapia, že sedím, konečne väčšinou si pustím nejaký pekný program a proste vieš, že pre mňa je to také, že aj to upratovanie nemusí byť, proste je to, ako si to nastavíme v tej hlave. Že aj keď umývam riady, ja väčšinou mám, keď sa mi dá, že proste, že deti niečo sú zamestnané, tak ja mám slúchatko jedno, aby som teda ich počula a väčšinou počúvam niečo zaujímavé, čo má... Proste ja si to spávam také príjemné s užitočným. A my máme tú výhodu, že pracujeme z domu väčšinou, že si to vieme tak nastaviť, takže ešte to je výborné, keď pracujete z domu, že treba ja si striedam, že pracovné veci, na ktoré sa musím sústrediť, že niečo píšem, alebo neviem, mám klientku, alebo niečo tvorím, alebo nejaký marketing, alebo tak. A potom vlastne ten môj, nie je to oddych v pravom slova zmysle, ale pre mňa je to oddych v tom, že zmeníš, áno. Ako sa to volá, typ práce na niečo z mentálneho a niečo fyzické, hej, že idem naložiť práčku a potom, Presne. Takže tak. Dobre. Urobme si to hlavne funkčné tak, aby nás to neubíjalo, aby sme si v tom niečo našli pozitívne, aby sme z toho mali radosť, no, že... Presne, a zase ma napadlo, že keď dajme tomu, že lebo ako ty pracujem z domu a môj manžel už teraz pracuje z domu tiež, takže napríklad keď obedujeme, tak sa naobedujeme, dáme to tam a dáme to vlastne, kde odložíme a potom musela som sa naučiť, že ignorujem to, že to tam není, lebo normálne by som išla a umýla to hneď, ale akože musím narábať s tým časom tak, aby som mohla, lebo pracujem. A vtedy to musím sa tak nastaviť, že dobre pracujem z domu, v office by som tiež neumývala riady. Akože, takže musela som sa tak nastaviť, aby vlastne, ignorujem tam ten riad, umýjem ho neskôr, keď prestanem, keď sa už nebudem venovať tomu, čo teraz robím. A mne to trvalo dosť dlho, pretože nevrada som tam videla ten riad na tom, že není umytý. Každý máme ináč nejakú úchylku, ja mám zase utieranie dosky, vieš, tej kuchynskej stola. No. A ešte na chvíľočku len doplním, sranda, že koľko máme toho na upratovanie. Na upratovanie. Aj Marci píše, že ja taký uklízim, do toho važím a pak nájdu rezult. Na teba nadviazujem, Marci, že ono častokrát, ženky moje, je to náš deň, tak poďme sa aj zasmiať, že častokrát proste je to trošku taká nevďačná tá robota okolo domácnosti, pretože to nikdy nekončí, hej? To nie je, že upraceš a už máš pokoj. Proste to tam ten prach sadne zase sa zašpinia z rady to jedno, čo si fantastické návarila, čo si zmyslela, že máš na týždeň, tak sa za 3 dní zje, maximálne za 4, hej? Alebo niekedy aj za deň. No a proste zase ideš znova.
A zase proste Pre... toto. Ale takže je to také, že môžeme to považovať za takú, že nevidno po tebe nič vlastne. Že ten chlap si to uvedomí, až keď tú ženu odpáli niekam, nedaj Bože, víš, na mesiac, tak až vtedy zistí rozdiel, lebo ono to tam furt je. A je to ako... Ja doteraz, že si oveľa viac vážim moju mamu, ktorá proste tie vrajzninami prážala dookola, no. Je to tak. Sme úžasné. Takže toľko o upratovaní, asi už viac nie, lebo to bude veľmi na dlho tu. Ale dajte nám vedieť, ako to máte vy, no. Budeme sa tešiť. Nejaké tipy. Jeden tip, počúvajte, nedávno som počula, že keď vypražete rezne, že super mať rukavice, keď nie vyprážaš, keď obaluješ rezne. Obaluješ. Ježiš, a to je taká dobrá rada, ako ja nemám rada rukavice, ale fakt to asi vyskúšam, lebo furt, vieš, deti, keď niečo treba, vieš si, si to vajíčko a toto všetko, akože vieš, pol hodinu, potom kým vieš deťom pozdáš, potom zase si zabralaš ruky, zase treba niečo stisnúť. Takže dievčatá, rukavice, je to taká hlúposť, ale poteší. Dobre? Hej, presne. Dobre, no tak ideme na 2, ideme na ďalšie. Takže nedostatok spánku. Áno, stále sa rozprávam o tom, čo nám berie energiu. Nedostatok spánku, ja si myslím, že to je obrovská téma. Ja si myslím, že túto tému by sme kľudne mohli robiť ako úplne separátnu tému. Je to veľmi, veľmi málo sa o tom rozpráva, si myslím z môjho pohľadu stále. A veľmi také, že vieš, že nevyspala som, tak akože na ľahkú mieru si myslím, že sa to berie a pritom ja osobne si myslím, že ten spánok je častokrát, alebo nedostatok kvalitného spánku je vo veľkej väčšine prípadov, špeciálne u mladých mám, príčinou obrovských emočných výkyvov, hormonálnych výkyvov a niekedy dokonca vie viesť až k depresiám. Že tá žena sa naozaj cíti, že niečo s ňou už fundamentálne nie je v poriadku. Samozrejme to vedie k ďalším vzťahovým a iným problémom. A pritom naozaj, čo treba, je pozrieť sa na ten spánkový režim a naozaj dať tomu šancu, aby to fungovalo čo najlepšie a potom vlastne všetky tie ostatné problémy ako keby opadávajú. Mám s tým aj osobnú skúsenosť, ja keď deti boli maličké, tak my sme prvé 3 roky skoro vôbec nespali, alebo ten spánok bol veľmi, veľmi akože prerušovaný a to skutočne je taká tá obrovská dlhodobá únava je niečo, čo si myslím, že ľudia, ktorí nezažili, sa to nevie ani vysvetliť alebo vyjadriť, ako ten mozog už proste nefunguje poriadne, ako tam je problém so sústredením, ako sa nevieš spoľahnúť sama na seba, teraz robíš chyby, maličkosti ťa vytočia, hej, tam sa to nabaluje a skutočne to spôsobuje veľké problémy aj vo vzťahoch partnerských. Ja si myslím, že spánok sa podceňuje, ako vo spánku sa dejú toľké veci už len na to, keď telo odpočíva, proste čistí sa. Teraz naposledy s vami pozdielam. Minulý týždeň, myslím, že som to čítala, je research teraz nový, ako výskum, že keď spíme, tak náš mozog vlastne sa čistí, že nejaký ten fluid tam ide do toho, z chrbtice do toho mozgu a vlastne sa čistí a vylúčuje vlastne tie chemikálie, ktoré nie sú pre nás dobré. Čiže detoxikuje sa mozog. Takže veľa, akože to by sme tu mohli vymenovať veľa, ako si ty povedala, že čo sa v spánku deje, ale ja si myslím, že sa to podceňuje aj kvôli tomu, že uvedomiť si, že áno, som unavená a proste spravila som toto všetko za celý deň a my už si tú únavu si doprajeme. Ja viem, ja som jedna z nich, z tých žien a sama hovorím zo vlastnej skúsenosti. Si doprajeme tým, že sa pozeráme na televízor alebo že zaspíme pri televízore. To nie je hodnotný spánok. A ten televízor nám dáva svetlo, vlastne vyžaruje svetlo, ktoré nášmu mozgu hovorí, že máme byť hore. Takže nás fungovať. Áno, a niečo máme robiť. Proste je dobré, že ísť spať ako pol hodinu predtým, ako napríklad vypnem televízor a idem spať a dám si pol hodinu na to, aby vlastne sa to telo
aby sa to telo ukludnilo, aj ten nervový systém a všetko ukludnilo, alebo čítať knihu je dobré, alebo proste dá spraviť si tú rutinu, tvár alebo niečo, proste taký kľud, aby sme si dali čas na to ukludnenie, lebo nemáme to. Okolo nás máme mobily, sme na mobiloch, stále proste to nám žiari svetlo, telka a všetko. Myslíme si, že odpočívame, ale to nie je taký odpočinok. A potom sa čudujeme, že nemôžeme dobre spať, alebo že sme unavené, už sme to prešvihli a nemôžeme spať. Ten mozog je prestimulovaný. No. Vieš, ja som minule rozmýšľala aj nad tým, že vlastne, vieš, teraz je strašne veľa časopisov, magazínov a neviem čoho, ktoré hovoria, toto by si mal ráno cvičiť, prvé stáť o 5:00. Áno. Musíme si každý nájsť spôsob a to, čo vyhovuje nám. Ale pokiaľ tie absolútne... lebo tie očakávania sú obrovské a častokrát aj my zo seba máme veľké očakávania. Ale pravda je taká, že keď máš nejaký veľký záťažový stupeň, životnú situáciu alebo priestor v živote, kde fakt sa ti nedá akože už vobchať nič iné a už by to išlo na úkor toho spánku. Tak. Vieš, že ja neviem, vieš, darmo, že si nám ako, hej, keď chceme mať zdravú dietu, je pravda, že sa musíme do toho vložiť nejaký čas, nejakú energiu. Treba to navariť, treba to, myslím, kvalitnú stravu, hej. Ale zase darmo, že ja neviem, mala som kamošku, ktorá ja neviem, vstávala, ináč ja vstávam niekedy skoro ráno, ale ja si zase lahnem, vieš, po obede, že mne zase toto funguje. Áno, musíte si nájsť to, čo vám funguje. Ale proste mala som ženku, ktorá stávala o 4:00 ráno a išla spať o 10:00 večer, čo si myslím, že je bez nejakého oddychu, hej, v polovičke alebo po obede, ale proste ona robila, vieš, ja nemám čas, ja si musím navariť, ja musím cvičiť, ja musím toto, ale to všetko bolo kontraproduktívne, pretože ona bola tak strašne vyčerpaná, že nakoniec to, že chcela tým schudnúť, vlastne nešlo to, lebo jej chýbal ten spánok, kde sa to svalstvo regenerovalo, kde mala možnosť proste ten systém si ukludniť do takej miery, že vôbec mohol ten proces chudnutia, ktorý bol veľmi zdravo nastavený, vôbec fungovať, aby ten metabolizmus zapol, ale nemohol zapnúť, lebo vlastne bol stále v takom stave prežitia preto, lebo bola tak obrovsky vyčerpaná z toho nedostatku spánku. Tak ako ty hovoríš, a presne každý vieme, alebo keď sa teda pozastavíme a pozrieme sa na to, tak dáme si čas na to, aby sme sa mohli pozrieť, že dobre, málo spím, potrebujem ten spánok, niekedy stačí aj cez deň nejakých 10 minút tak bdieť, že sedieť a bdieť, niekto to môže, niekomu sa nedá, ale zase spomínam to preto, aby sme si to vedeli nastaviť tak, ako ty hovoríš, aby sme si to vedeli nastaviť podľa seba, čo nám vyhovuje, čo nášmu momentálne životnému štýlu vyhovuje, keď je niekto mamička a má novorodenia, tak malé bábätko, tak je v noci stále hore, každú hodinu možno a celú noc, tak možno si dopriať tých 10 minút cez deň, alebo tak nejako proste, vieš, že záleží o tom, kde sme v tom živote momentálne. Ja už mám trošku väčšie deti, mne spia v noci, ale už to cítim, keď sa mi zobudia, že sú choré a že už proste ten spánok mne chýba, že bol už narušený, hej. Takže ja si pamätám v tých extrémnych fázach, kde ja som fakt nemohla akože veľa správať, to bolo každé 3 hodiny a niekoľko mesiacov, to nebolo len tie prvé 3 mesiace, keď boli bábätka, že ja som mala také power naps, ale fakt, že ja som dokázala, ako som im mliečko dávala, keď som ešte dokrmovala, potom ako som nakojila, tak vlastne ja som mala také tie power naps vtedy, keď som držala tú fľašku, že ja som normálne bola schopná zaspať na 35 sekúnd a mne to brutálne pomohlo. Fakt, že 35 sekúnd, ale mne to strašne, strašne pomohlo. Ešte čo sa týka toho spánku, ono je to taký catch-22, lebo spánok ako taký si poviete, no vieš, ja by som chcela, lebo už počujem ako toto, už trošku sa na vás ladím a počujem, že vieš, ja by som aj spala, ale mne sa nedá. Mne tá hlava ide. Proste mne nejde zaspať, alebo naopak sa ráno zobudím, už má to som ja zase, že už mi zasvieti žiarovka, predstaví sa mi ten zoznam vecí, ktoré ma čaká, už vyštartujem z postele, hej. Sme nočné stovy, sme raní vtáci, každý má tú energiu niekde inde, čiže aj sa navnímať, že kedy mám tú energiu
Mne napríklad veľmi, ja som ráne vtáča, čiže mne veľmi sedí, keď ja si tie dôležité kreatívne veci, kde potrebujem hlavu zapnúť, urobím ráno. Lebo ja viem, že už večer už mňa proste veľmi není. Hej? Že ja už nejaké kreatívne veci už ani po obede nejako si nedávam. A napríklad mne veľmi funguje to, že už mať taký ako sa blíži k tomu spánku. Ja napríklad chodím skoro spať, už o tej 9:00 ja už väčšinou spím, ale proste u mňa to je tak, ale mne tak telo káže, hej? Aj vlastne s deťmi sa tak ladím, ale že ja už napríklad od tej 7:00, 8:00, ja už mám od tej 7:00 už taký veľmi taký, už nie som, už ako keby už tak spomaľujem. Áno. Úplne. Aj to telo mi sáme spomaľuje, že vy keď sa navnímate, takže vlastne bude vám to sáme sa diať. Že už vám to telo spomaľuje, už sa nikam nenaháňam. Dokonca už aj keď je neumytý riad, ja už mám také pravidlo, že už to tam nechám. Ja radšej proste to porobím ráno, lebo takto ja som nastavená a takto počúvam svoje telo, pretože už by som, a toto je presne, že vladiť sa do tej ženskej energie, že tam, kde už ťa to nepustí, kde už ideš proti sebe, poviem hlúposť, hej, ale že už proste máš tam vidličku a jeden tanier v linke, alebo aj plný dres a proste už tá predstava toho, že už ťa to nepustí, už normálne by si sa musela, vieš, že urobíš to. Alebo to robíš už s hnevom, lebo tam vlastne k tomu sa dostaneme neskôr. Potom vlastne sa to vyjadrí tým hnevom, že zase musím všetko tu robím doma sama a musím to vieš. Áno, lebo ideš proti sebe. A vždy, keď ideme nejakým spôsobom proti sebe, tak to vypáli nejakým spôsobom. Buď to ochorieme, alebo sme vyčerpané, alebo proste sme naštvaté, kričíme po všetkých. Presne tak. Chlapi potom si to za nás líznú. Ale v podstate je to naša zodpovednosť, pretože my nepočúvame dostatočne to svoje telo a nedávame si také striktnejšie nejaké tie hranice. Kde aj tým deťom povieme, že nie, chod si zobrať ten iPad sama, alebo ja neviem čo, hej? Áno. No, tak, dobre. Dobre, ideme ďalej. Niečo nám na to pozerám. No, dajte nám vedieť. Nám pridáva veľa ľudí, tak sme radi. Dajte nám vedieť, píšte nám, trošku chcem vedieť, že ako to máte vy a či vám to dáva zmysel, či to s niekým rezonuje táto naša téma. Ja dúfam, že veľa ľudí sa v tom nájde. Evička nás zdraví, že ahojte, ahoj Evi. Ahoj. Vítaj. No, poďme na trojku. Takže stále sa bavíme o tom, tí, čo sa k nám na novo pridali, čo nám berie energiu nám, ženám. Prečo sa cítime takto, že vieš, že je to tým, že toho máme veľa? Niekedy to nie je len tým, že toho máme veľa. O tom si povieme ešte trošku neskôr. Lebo niektorí ľudia toho majú veľa, stále majú veľa energie. Ako je to možné? Že to tá ženská zvláda? No, takže povieme si aj také tajomstvá. Alebo sa pozeráme na mužov. Vieš, že sa pozeráme na mužov. Ako to je možné, že ten muž to toľko zvláda? Alebo že proste... A preto je dobré si byť vedomá o tej svojej energii, že máme... je tam rozdiel. Je tam rozdiel. A to nás presne dostáva k tomu ďalšiemu bodu, že robíme mužskú prácu. No, čo pod tým... Ešte máme jednu, ale môžeme potom sa pardon. Ale poďme na tú mužskú prácu, dobre. Tak mužskú prácu, dobre, potom sa vrátim. Že robíme tú mužskú prácu. Takže to neznamená, že nemali by sme, že máme rozdelené, toto robia ženy, toto robia muži. Ale keď už dávame ľudská, ty si dala dobrý príklad, že áno, jasné, ženy môžu rilovať v záhrade. Ale keď vlastne tú prácu, tú takú mužskú, tú takú, kde treba tu vlastne tie svaly, tú energiu a tú prácu robiť takú, a keď to robíme stále, dokola, tak potom vyhasneme, sme unavené a vlastne stratíme tú našu energiu, lebo sme v tej energii len robiť, dosahovať, pracovať. Čo je, myslím si, že viac menej taká tá mužská energia. A to je, dievčatá, my to a teraz nehovorím, ja ľúbim mužov, ľúbim ženy, ľúbim zvieratka, tvorstvo, všetko. A si myslím, že tak
celkom zdravo emancipovaná, ale mužov milujúca žena, takže chlapi pozdravujeme. Ale čo tým chcem povedať je, že mužská práca nie je zlá v tom, že ju nevieme robiť. My ju robíme. Ja napríklad aj rada rilujem. No, Vieš, je to niečo, čo nerobím bežne a mňa to záhrade, celkom baví, hej. také veci, čo nerobím bežne. A vieš, že keď si chcem zamakať, však nič na tom není zlé, vieš? Presne. Že ja z toho mám aj radosť, ale proste nerobiť to s tým, že to človek musí robiť a že to musí robiť pravidelne a že to má, vieš, na zodpovednosti také tie mužské roboty, pretože ešte stále si myslím, že tradične, dajte mi vedieť, či so mnou tak súhlasíte, že je krásne, keď je tá žena ženou a vie akože navariť a proste ten koláčik urobiť a tak. A keď ten muž príde taký, vieš, spotený, špinavý z tej rilovačky, z kosačky a potom sa stretnú a neviem, mne sa to tak páči, keď je to tak ešte stále, ako kedysi, hej, to bývalo. A keď sa tie energie krásne spájajú. A ďalšia vec, že áno, vieme to urobiť, ale strašne veľa energie nám to berie, keď to musíme robiť. A vidíme to na tých našich, si zoberte, že prvá, druhá svetová vojna, hlavne druhá svetová vojna, nebolo mužov. Naše babičky, prababičky proste boli samé, vychovávali deti, museli rilovať, museli okolo záhrady, museli to prasa proste zabiť, aby bolo čo jesť, ak mali nejaké prasiatko, museli proste postarať sa o všetky tie, vlastne prevziať rolu, ja neviem, toho muža, pretože muži boli na vojne, alebo už boli, alebo zomreli, alebo keď sa aj vrátili, tak boli proste postihnutí bez nohy a kadejako, alebo mentálne proste vôbec ako neboli schopní sa zaradiť do toho rodinného života už následkom tých všetkých traum z vojny. Čiže vlastne to bola celá obrovská generácia žien, ktoré vlastne, alebo detí našich, treba z mojich rodičov, ktoré sú povojnové deti, ktorí boli deti tzv. Neprítomných otcov, neprítomných mužov. No. V prípade tých a žien, ktoré sa stali otcami, alebo vieš, že žena musela byť aj matka, aj otec, všetko robiť. Áno. A potom vlastne sa to začalo dediť z generácie na generáciu, čiže tá moja mama sa naučila, že ona má zastrešiť všetko a potom bola vlastne generácia žien, ktoré mali pracovať a byť gazdinky v domácnosti a byť matkami a starať sa o účty a platiť. A teraz zo všeobecňujem samozrejme, ale naozaj tie očakávania sú obrovské a my sme vlastne ich deťmi, týchto maminiek, ktoré proste sa to dedí, čiže my ešte tie očakávania tak ako podvedome sme ako keby si, zase sa to prenieslo na nás. Takže aj na toto dať pozor. Ale čo sa týka tej mužskej práce, pokiaľ je možné, nesnažme sa, moja kamoška ešte poviem, Zuzi, toto, tiež Zuzka, v Anglicku býva, moja brčkula Zuzi, ak pozeráš niekedy, tak o tebe hovorím, ak môžem, prosím. Strašne moja dobrá kamoška a minule mi hovorí, že Luci, počúvaj, lebo nemá teraz chlapa, hej. A hovorí, že počúvaj, ale ja som aj hovorila môjmu bratovi, že ja nechcem byť taký človek, ktorý proste vie opraviť bicykel a proste, ja neviem, odšroubovať, ja neviem, tamto a vieš, také tie mužské roby. Ja nechcem, ja si to nechcem vygoogliť, ja nechcem vedieť, ako proste to funguje, ja neviem, tam nejaké elektrické napätie, vieš, alebo čo. Ja proste chcem, aby som to mohla niekde odovzdať, aby som ja mohla... No a toto presne, na toto nadväzujem, že nesnažme sa, prosím vás, že byť všetkým možným a dokázať všetko a len cez to, že proste nám niečo bráni v tom, aby sme si požiadali o tú pomoc. Však tí chlapi nám to s láskou urobia. Možno aj ten sused bude vďačný, že nemohol niekomu pomôcť. Ja bežne chodím aj s takými vecami. Ivko, pozdravujem. Tuto vedľa, že vieš, a niekedy sa aj zasmiem sama na sebe, lebo je to nejaká blbosť, ktorou mi ani nebolo treba pomáhať, vieš, ale je to o tom, že sa nehambím, že spovedať, vieš čo, že tak toto neviem, vieš, že niekedy je aj fajn byť takou ženou tou, ktorá nevie všetko. Je. A je to okay. Áno, presne. Ani to nechceš vedieť, že? Ja takisto, akože nechcem, lebo nič mi to nedáva, necítim to, že by som to chcela, keby som to musela, že musím si niečo také spraviť, prišrobovať, alebo ja neviem čo, no tak áno, už mám aj syna, ten už tak, poprosím ich a oni to spravia. Ale nie preto, že to je ich robota, ale pretože
Mne to nič nedáva proste. Hej. Ale viem, že sú také ženy, ktorých baví takéto veci. Ale vieš, hej, že... ale No, jasné. A to tiež v poriadku, no, vieš. Včera som tiež s jednou presne. mamičkou rozprávala, že ona mala takú robotu, že predávala nejaké škrídle alebo čo, a že je to brutálne bavilo, lebo to bolo Áno. také iné. Lebo ona bola vyštudovaná čašnička. A to je tiež fajn. Posielame vám to ináč na tieto komentáre srdiečka, babi, takže ďakujeme. Ešte prečítam komentár, Zuzka, máme tu od Evičky. A píše nám, ahoj kočky, zdravím vás, je to všetko krásne, čo rozprávate, nerobím len úzkú prácu, sme si viac silní... počkaj, aby som to dobre prečítala. No. Nerobím len úzkú prácu, trošku sa mi to leskne. Sme viac silnejšie ako muži, čo sa týka všetkého mužov a inak. Tak to čítam, babi, ako to je. Inak všetko krásne MDŽ, my sme veľmi silné a sme silnejšie, čo sa týka po všetkých stránkach a momentálne prechádzam dosť ťažkým obdobím. Som dosť chorá. My zvládneme viac vecí, môžeme aj rilovať na záhrade, aj všetko, nebojte sa. Ďakujeme za komentár. Evička, nech sa ti polepší. Držíme ti palčeky. A áno, akože my sme veľmi, veľmi silné. Zase to všeobecňujeme, hej. Ale niekedy častokrát, ja ďakujem za tento komentár, lebo ako ženská energia sa často zamieňa s takým tým nežnejším pohlavím, slabším pohlavím, takým tým, a práve že nie, ženská energia, a preto ja mám rada tú bohyňu tam spomenúť, hej, lebo to je proste to nie je tá dravá energia. Dravá energia je mužská energia. Tí muži lovia tie mamuty a je to v poriadku a oni majú prirodzené to. Hej. Pre nás tá sila spočíva v tej láske, ktorá ide zo srdca, ktorá je silnejšia, hej, sa aj hovorí pekne po slovensky, že láska horí prenáša, láska skutočne horí prenáša. Láska zachraňuje životy. Často sme sa aj počuli, aj určite vy ste počuli, hej, že ženy, matky, špeciálne keď ide o záchranu dieťaťa trebárs, tak dokážu nenormálne silné veci presunúť alebo dvihnúť, hej, že ja neviem, celé auto, jedna proste žena 57-kilová, hej, že neuveriteľne a nevysvetliteľné veci dokáže tá žena zo seba vyprodukovať, keď potrebuje, keď je tam tá potreba toho, aby tá žena bola silná a keď ide o niečo veľké, čo je jej srdcu blízke. Presne, a to mne dáva, mne zase so mnou rezonuje, že žena matka, hej, že je sila. Proste, keď sa tak, akože matka zem, že matka zem unesie všetko, proste tam je nehorázna sila, tam je nehorázna energia. Všetko vstrebáva, vytvára a všetko sa deje tam, hej. Ale čo mi to ešte pripomenulo, keď si rozprávala, bolo to, že ja som sa rozprávala s mojim manželom a mali sme tiež takú konverzáciu, že my sme inak silné, ako ty hovoríš. My máme tú svoju silu, ale tá sila je iná ako tá mužská sila. A tá sila spočíva z tej láske, v tom, že vlastne, že už len dokážeme tie deti vynosiť a porodiť. A vlastne a potom vlastne tá sila tej matky, vieš, ako ty hovoríš, že môžeme, vidíme, že napríklad vidíme, že keď je nebezpečie, že čoho sme schopné spraviť, vieš, že v tej takej situácii, ako ty si hovorila, že keď si kojila dceru, že proste si zaspala a mala si vlastne ten power nap pri tom kojení. Proste to je dané prírodou, hej? Proste je to tá naša sila, v tom je tá naša sila. Obrovský taký pozitívum ženskej síly je, že tá žena je prispôsobivý tvor. Teraz zo všeobecňujem, hej, ale je ako voda, nájde si cestičky, akým sa aj v tých najnáročnejších skúškach životných cez to dostať, nájsť spôsob. Ja neviem, ako vyžiť s málo peniažkov. Hej, ja som sa včera
s jednou úžasnou žienkou Presne. rozprávala, ktorá si prešla ťažké veci, veľmi, veľmi ťažké veci a proste našla ten spôsob, ako prežiť, ako zmála, proste ako spojiť sily, ako vygenerovať proste peniažky pre jej dceru, ktorá bola chorá, aby sa prekonala s tým najťažším obdobím života a tak ďalej. Takže ako v tomto spočíva naozaj tá skutočná ženská sila. Hej, Ešte tu máme ďalší komentár, no, si super. prepáč, len idem Ja čítať. poviem, Alenka nám píše, že niektoré z nás máme program v hlave, že my môžeme len pomáhať a nepýtať si pomoc, áno. Takže multitasking a potom sme vyčerpané fyzicky aj psychicky. Absolútne súhlasím, Alenka. Jednu vec, čo by som dodala, že častokrát pomáhame aj vtedy, kedy tá pomoc nie je žiadaná. A je to také kontraproduktívne, pretože vynaložíme energiu do niečoho, čo ten druhý nepríjma. Áno. A vlastne ešte viac nás to vyčerpá. Nie, že len, že vynaložíme energiu, ale ešte vlastne ide to ako sa to vráti naspäť. Sa to vráti naspäť v tom negatívnom slova zmysle. Takže aj toto treba dávať pozor. Áno. A ja vždycky hovorím, že viete, ako sa hovorí, že nie je dobré byť príliš dobrá. Ja s tým nesúhlasím. Ja som si myslím, že celkom taká, čo ma poznajú dlhšie ľudia, alebo už roky, Zuzi, ty si jedna z nich, že hej, som celkom taký akože človek milujúci a naozaj kde môžem, pomôžem, podporím a tak. Veľké, dlhé roky to robím, v kadejakej forme, aj cez tú moju prácu. A ja som mala s týmto tiež pred 20 rokmi problém, hej, že príliš veľa pomáhať, vydávať, hej, že ako, ale ja som našla, si myslím, a veľmi vzácne som našla tento kľúč k tomu, že dá sa to, je to v poriadku, nemente sa, ak ste také, ale potrebuje to byť vyrovnané. To znamená, že to, čo zo seba vydáte, to si musíte zároveň aj doplniť. Čiže je fajn rešpektovať druhých ľudí, ale tak istým spôsobom potrebujete rešpektovať aj same seba. Je dôležité, ja neviem, pomáhať iným ľuďom, ale takisto v takej istej miere musíte zase doplniť a pomáhať aj, alebo dovoliť iným, aby pomohli aj vám. Takže musí to byť len, je veľmi dôležité, aby to bolo vyrovnané a potom to funguje krásne. Je také dobré prirovnanie, viem, že je také dobré prirovnanie, vieš, a že vlastne z prázdneho pohára sa nedá napiť. Ten pohár sa musí... A koľko z nás dáva? Áno. Takže nedá sa z toho napiť. Z prázdneho pohára sa nenapiješ. Nie. Takže musí tam byť aspoň do tej polovice, alebo aspoň, aby tam niečo bolo. Lebo potom už, keď je prázdny, už tam už vlastne tá energia. Tak energia funguje, hej. Energia je ako energia je taká fluid, ako voda, hej, že plynie, niekedy je vyššie, niekedy nižšie, a je na nás, ako si to regulujeme, hej. Takisto ako elektrika. Si musíme byť vedomé. No, to presne. A v prvom rade je si byť vedomé. To je prvý krok k tomu, že byť si vedomé, že toto sa deje a regulovať. Ja aj za to napríklad ľúbim tú jogu, vieš, lebo joga to nie je len to, že sa cítite, že sa ponaťahujete a tak, ale aj v bežnom živote, keď praktizujete jogu pravidelne, tak máte možnosť pravidelne sa nasyťovať na to telo, čo vám veľmi, veľmi pomáha v bežnom živote cítiť to svoje telo lepšie. Hej? Že ja v bežnom živote, keď už ja neviem, to môže byť taká situácia, že napríklad ja presne viem, kedy som dostala COVID. Ja som proste tak nacítená na svoje telo, že ja som proste, ako som parkovala v Tesku, v živote nezabudnem, to bolo z momentu na moment a proste tu niečo, to sa v mojom tele proste ako keby gombík nejaký sa stisol a presne mi prišlo do hlavy, že OK, tuto je. Hej? Ja som presne vedela, som si nemusela robiť testy, nič. Vieš, že byť spojená s tým telom do takej miery, aby si vedela presne, kedy, ja neviem, ovuluješ, alebo kedy už, že je to veľmi, veľmi dôležité a dá sa takto veľmi efektívne predchádzať aj takým vážnejším ochoreniam. Lebo pravda je taká, že tie signály tam sú oveľa skôr, ako príde nejaké tak vážnejšie ochorenie. Ale keď to nevnímame, keď nie sme nacítené na to telo, keď ideme ako tie mašiny, tak sa to veľmi často a ľahko
odignoruje, vieš, akože No, zase mi presne. ide anglické slova, hej, ale prehliadne. Prehliadne. A som rada, že si spomenula tú ovuláciu, pretože to je tiež energia, je to naša ženská energia a asi každá vieme, že keď ono to vlastne má tie fázy, hej. Ja so mnou rezonuje, že mne to pripomína fázy ročného obdobia. Jar, leto, jeseň, zima. Hej. Zima je to menštruačné obdobie, leto už sme v lete, keď máme veľa energie, to je v strede, hej, máme veľa energie. Jar po menštruačnom období, kde si taká trošku, že OK, vychádzam ako jar, aj spring, hej, že vychádzam a možno trošku taká shy, ako sa povie, že sa hanbíš, ale máš aj energiu a chceš niečo robiť. Potom príde leto a jeseň je také, že už že už je to také, že chcem... Pomaluješ, ale takisto mám taký pocit, že veci musím dorobiť, alebo také, že dobre, mám deadline, že mám také dorobiť to a potom už spomaliť, už keď je. Takže aj to vlastne vnímať tak, že my áno, že keď sme pred tou ovuláciou, teda v tej ovulácii, ale pred tom menštruačným obdobím, že ako sa cítime. A keď už máme tú menštruáciu, no tak ja viem, že vtedy spomalím, pretože mi to odoberá veľa energie. Mi to odoberá veľa energie, pretože telo robí to, čo robí vnútri, hej, a mne to veľa... A doprajem si to spomalenie, aj keď nespravím to, a už to tak plánujem, teraz už to tak plánujem, už viem, že už to prichádza, tak už si toľko toho ani nenaplánujem dopredu. Ne, že trošku uľaviť. A potom viem, že príde potom a bude to leto, bude tá jar v tom mojom období a môžem vtedy ísť. Viem, že vtedy toho zvládnem veľa. A vieš, je to fakt, je to veľká pravda. Skúste si to na svojom, najlepšie na sebe, hej, si to odskúšať. Že skúste si zaznačiť fakt už nejaké tie, možno aj 3 dní pred tou menštruáciou a nejaký do kalendárika alebo aký systém máte, že teda už to prichádza, aby ste aspoň trošku v rámci možnosti, ako ono sa to nedá, že sa, keď by sme mohli ako kedysi sa do červeného stanu zatvoriť a meditovať a spievať si tam všetky ženy, keď menštruujeme, tak to kedysi bolo. Keď sme boli ešte zladené s matkou prírodou a vnímali mesiac a všetko, čo k tomu súvisí. Ale už to tak nemôžeme, ale aspoň v rámci možností, hej, v tejto našej kultúre si skúsme neplánovať vtedy nejaké veľké výjazdy alebo cestovania, alebo ja neviem, ak sa dá nejakým spôsobom. A potom si všimnite aj to, že keď si v tomto období zimy, menštruácie, keď teda naozaj tak oddychnite, že doprajete si trebárs aj hoci aj len po obede, alebo 3 hodinky, že trošku, že pre seba, že si čítaš tú knižku, alebo čo, že si dopraješ taký ten pohodu, kľud, váňu, hoci čo vám je dobre, je vám dobre v takom kľude, tak si všimnite, že keď si doprajete ten oddych, o koľko krajšia, efektívnejšia, produktívnejšia, radostnejšia je potom tá jar. Hej? Lebo presne tak ako matka príroda. Keby ste na jeseň nenechali tie listy, hej, že hučali po nich, že počúvaj, nie, ty ešte musíš kvitnúť, ty kvety, ešte ty si, čo si to dovoluješ, odpadnúť ten list, hej, z toho stromu. Vieš, že predstav si, že by sme tú prírodu, akože čo ešte také hnusné. Potrebujem akože jedno jablko. Hej, taký ešte potrebujem jedno jablko. Tam bez... ak si to dovoluješ byť taký škaredý v tej zime, hej, ale nie, tá príroda si tu naozaj robí tak, že si dopraje byť aj ten strom škaredý práve preto, aby ten strom mohol vykvitnúť a krásne akože vyzerať na tú jar. A ono sa tak vieme vcítiť, lebo áno, každý si vieme predstaviť to ročné obdobie. My máme to, máme vlastne tú výhodu, že tie ročné obdobie máme, že sa vieme do toho vcítiť. Takže každý vieme, že na jar, ako sa cítime v lete, ako sa cítime v jesene, ako sa cítime v zime. A preto si to vieme tak si to vieme nejako zobraziť aj vnútorne. Takže tak. No a ja si myslím, že toto je pekný preliv k tým emóciám. Čo? Sorry. Myslím si, že to je taký pekný preliv k tým emóciám. Áno.
Takže poďme na ďalší. Stále sa bavíme o tom, čo nám odoberá energiu. Ako na to. Takže poďme na ďalšie, Zuzi. Emócie. Takže ďalšie emócie. Hej. A špeciálne, počkaj, mám to aj ja, špeciálne nedostatok pozitívnych emócií nám odoberá veľa energie, alebo inak povedané negatívne emócie. V tom zmysle, že ak prežívame veľa negatívnych emócií a povedzme si, častokrát tie negatívne emócie neprichádzajú len z vonkajšieho prostredia. Áno, môže to byť nejaká kolegyňa, ktorá vás nemá rada, hej, to je určite nepomáha, alebo to môže byť manžel, ktorý furt frfle, alebo proste väčšinou vzťahové veci, hej, sa týkajú emócií. Ale tie emócie častokrát chodia z nášho vnútra, hej, sú to tie myšlienky, ktoré nám hovoria, bože, dneska zase vyzeráš hrozne, máš tu pupak na čele, alebo ježiš, som pribrala, to je hrozné, nič nás nestáva, neobločím. Takže tie negatívne emócie vo forme kritiky, vo forme takej tej, že nie sme sami sebe kamoškami. Hej. Alenka píše, že horšie je to už len, keď je žena v menopauze. Alenka, o tom nám porozprávaš potom, keď budeme robiť tému viac. No ja ale som pred, takže viem sa trošku do toho žiť. Hej. No. Takže málo pozitívnych emócií, ako ono, skutočne tie myšlienky nám tvoria veľkú časť a sú zodpovedné za veľkú časť toho, do akým spôsobom prežívame ten život, akým spôsobom vnímame ten svet. A vlastne samozrejme vplývajú na tie naše nálady, ktoré máme. Naše nálady zase vplývajú na iných ľudí a ich postoj k nám, na naše priateľstvá, na naše vzťahy, na to, či, ja neviem, máme okolo seba príležitosti, ktoré vlastne k nám prichádzajú na základe toho, ako sa okolo nás ľudia cítia, hej. Takže všetko na seba nazväzuje a špeciálne u žien málo pozitívnych emócií ju unavuje kvôli tomu, lebo vlastne okrem tých každodenných povinností vlastne ešte na to ju strašne dávajú dole ten negatív self-talk, hej, že to, čo vlastne sama sebe hovorí a to, ako spracováva. To je ešte ďalšia vec, že ako spracováva tie veci, ktoré sa jej dennodenne dejú. Hej? Že tá istá vec sa môže niekomu udiať, ja neviem, maličkosti, niekto ti nedal prednosť na križovatke, hej? A tá istá žena, alebo dve ženy rôzne, môžu z toho urobiť, vieš, jedna z toho urobí, že Ježiši Kriste, ako si to mohol, hej, a už sa jej odoberá deň takým tým spôsobom, že potom jej predavačka, nedaj Bože, vydá zlé peniaze a dneska sa mi to napríklad stalo. Vieš, a jedna žena sa na tom zasmeje, ja som, hej, lebo miesto eura mi dneska vydala 10 centov a ja som, ale sranda bola, vieš, že ja som jej nemusela ani povedať, ja som len, že a ona hneď akože je to dopla, že Ježiš, prepáčte, tak sme sa zasmiali, hej. Ale niekto by to zobral, že vieš, kde je moje 90 centov. Chápeš, že je to strašne... A samozrejme, zase poviem, nič nie je černo-biele. Niekedy sme tak naladené, Niekedy nám nejaké chyby ľudí, alebo maličkosti, alebo aj väčšie veci vadia menej, niekedy viac. Niekedy sme už tak nastavení v tom dni, že prejde mucha a jej vynadáš, lebo bzúči veľmi silno, vieš? Takže ako ja chápem, sme ženy, len je dobré zase to vedome sledovať, že či nám ten emočný stav, to prostredie ako pomáha, alebo možno je niekedy rozhodnutie aj také, že tohto človeka odstriham zo svojho života, pretože naozaj som skúsil všetko. Je to človek, ktorý mi odoberá obrovské množstvo energie. Už je čas pustiť ho preč. No, ja by som ešte chcela k tým emóciám nadviazať na tie emócie, že veľakrát počujem alebo sa stretávam s tým, že
že mali by sme byť pozitívni a áno, tie emócie sú na to, aby sme, oni nám dávajú signály, hej, že čo sa deje. To je ďalší signál nášho tela, že čo sa vlastne deje u nás, v tom našom živote. Nie v tom živote tých druhých, áno, my to vlastne bereme tie signály aj od druhých a tým my môžeme sa emočne nejako cítiť, pretože bereme tú energiu od druhých. Ale v prvom rade dávajú nám signál to, že vlastne ako sa my cítime a čo sa deje vlastne u nás, v našom tele, v našej hlave. Takže, no a to chcem nadviazať, že nie sú emócie, my ich tak nazývame, že pozitívne a negatívne, dobré a zlé, ale oni sú všetky dobré. Všetky emócie sú pre nás potrebné, aby vlastne sme rozumeli sami sebe, čo sa deje, hej? Takže už keď, ako ty hovoríš, už keď je tam vlastne ten hnev alebo niečo také, proste tak iritácia alebo niečo tak už sa pozrieť, že dobre, tak zastavím, nadýchnem sa a čo sa vlastne deje v tom mojom tele alebo v tej mojej mysli, lebo telo a mysel to máme prepojené, hej? A keď máme stres, tak to cítime v tele. Niekedy to vlastne v tej mysli blokujeme, alebo sa tomu nevenujeme, ale to telo nám to ukazuje. Takže na to máme tie emócie. Takže tie negatívne emócie sú vlastne pre nás potrebné. Pre nás potrebné, pretože nám dávajú tie signály. A emócia je energia v pohybe. Energia v pohybe. Takže tie emócie nie sú stále len zlé. To sú vlastne, oni sa zmenia, môžu sa zmeniť vlastne z tej zlej na tú dobrú. Hej? Ono sa to pohybuje zas. Takže je to pre nás, tá emócia je pre nás, aby sme sa vlastne zastavili a že čo sa vlastne deje v tom mojom živote alebo v tom mojom tele, že ja mám takúto emóciu, takúto reakciu. Hej? A nie je napríklad jedna z emócií, ktorú sa snažíme potláčať aj v našich deťoch. Ja sa strašne snažím, ako si vždy pripomenúť, že je to v poriadku aj pre to dieťa, aby bolo nahnevané, alebo aby bolo nazlostené, alebo vieš, samozrejme v rámci nejakých je vždy o tej miere tiež. Ale čo som chcela povedať, že aj emócia zlosti napríklad, hej, zlosť je takisto veľmi, veľmi potrebná emócia. Ja poznám ženy, ktoré 20 rokov neboli zlostné, ale nie sú to šťastné ženy. No. Vieš? To som chcela povedať, že sa snažiť akože byť pozitívna za každú cenu a neprejavovať aj tie emócie tej zlosti napríklad, lebo tá zlosť vyjadruje niečo a musí sa dostať von. Hej? A zase, vieš, verím tomu, že aj tá zlosť, pokiaľ je to zase vedomé, hej? Najhoršie je, keď sme nevedome zlostné. To, vieš, sa z nás tam draci, ktorí chrlia ten oheň a proste je to nekontrolovateľné a aspoň ja ako mám schopnosť proste ničiť všetko, čo mi príde do cesty. Ako veľa ľudí ma takú nepozná, ale môj manžel to má veľmi odžité. Ale ale vedomá zlosť je taká, kde proste Zuzi, vieš, a ja keby, že na teba teraz nakričím a poviem ti, že Zuzka, mne sa strašne nepáčilo, veľmi ma nahnevalo to, že ako si mi vtedy, vieš, no, vymýšľam si, povedala, ja neviem, že toto, lebo som sa cítila takto a vieš, proste ja som nevedela, ako s tým a doteraz ma to hnevá a nechcem sa a mrzí ma to, vieš, a je to úplne iné, hej, akože je to úplne iné, ako keby som, vieš, ti nadávala, alebo vieš, čo myslím, hej? Že aj tá kvalita tej zlosti, to, ako to podáme, je to dôležité, nech to ide von, lebo aj v tých partnerských vzťahoch trebárs, aby, lebo častokrát tej zlosti, takejto vedomej zlosti, vedome vykomunikovanej, aj ten partner naozaj začne počúvať. Aspoň taká je moja skúsenosť. Áno. No, presne. A ďalšia stránka toho je, že tam vlastne vyjadrujeme svoje boundaries, svoje hranice, hej? Dokážeme, tuto už si prešiel trošku, alebo prešla, alebo niekto, niečo,
nemusí byť to človek, môže to byť aj situácia. No tak toto už zašlo trošku ďaleko a už sa zlostím, hej? To je takéto vyjadrenie. Áno, Zdravé veď tá vyjadrenie zlosti. častokrát vznikne vlastne z toho, že už to bol ten posledný klinček do rakvy, alebo teda už sa tam prekročila tá pomyselná, hej, nejaká línia. A to je dobré, lebo si uvedomujeme, dobre, tuto máme hranice, tuto už nepustím nikoho a uvedomujem si to sama pre seba, pomáha to sebe a pomáha to aj okolí, hej? Ale všimli ste si, dievčatá, že pokiaľ tie hranice máme veľmi, veľmi posunuté až tak, že proste držíme a na poslednú chvíľu, už keď je to veľmi blízko tá hranica toho, čo je pre nás z našho pohľadu akceptovateľné, tak potom tá zlosť je nekontrolovateľná. Áno. Chápeš, keď niečo necháme dospieť do toho bodu. Čiže aj v tom je to vedomie, to, že sme vedomé, že vnímame, lebo pozor, keď vnímame svoje telo, tak vnímame aj oveľa lepšie svoje emócie a tým pádom si skôr vieme odsledovať tie hranice. Čiže keď tie hranice si odchytíme, hej, to je presne ako s tými chorobami, trošku skôr alebo na čas, tak proste tam nie je tá emócia taká silná, alebo tá zlosť taká silná, aby bola nekontrolovateľná. Že je to ešte také, že vieme to spracovať a podať takým spôsobom, aby to sme predišli takzvanej tej katastrofe. Viete, o čom rozprávam, dievčatá? Ja si myslím, že nie som sama. No, viem. To takto nás. Akože o emóciách by sme tiež mohli veľa rozprávať. To by mohla byť zase ďalšia téma na celý, no. Takže myslím si, že tých emócií dosť sme toho povedali, ideme že? Trošičku rýchlejšie cez tieto ďalšie body, lebo to je také celkom Alenka zase nám píše, rozumieme, dobre, super. Som rada, že nás vnímate, že to dáva zmysel, super. Poďme na ďalší bod, čo nám odoberá energiu. Ináč to, čo sme nespomenuli, tak skúste aj nám tak akože nadhodiť, čo vám odoberá energiu. Treba za dneska. Dajte nám ďalšie tieto, určite nespomeniem všetko, ale číslo 5, Zuzi, poďme na to. Číslo 5 je, čo nám odoberá energiu, je, že robíme prácu alebo prácu, ktorú nemáme radi, ktorú nemáme radi. Nerobíme to s radosťou, nemáme ju radi. No. Takže ja si myslím, že veľa z nás, tu každý človek robí niekedy, alebo sme v takej práci, ktorú nemáme radi a si povieme, že musíme tam byť, ešte to vydržím a vieš, a sami to cítime. Toto je možno jedna z tých možností sa vcítiť do toho, že keď robíme niečo, čo neradi robíme, kde nechceme byť, ale robíme to, ako sa vlastne cítim v tom. Hej? No, a ako opozit, ako opačne môžeme sa, keď robíme niečo, kde sa cítime dobre, čo nás naplňa, čo nám robí radosť, ale stále niečo robíme tú prácu, ale tá energia sa cítime úplne nejako inak. Áno. Takže... Dobrá indikácia toho, či máte radi svoju prácu alebo nie, je, ako sa cítite, keď z tej práce prídete domov. Vieš, že ak sa cítiš úplne akože vyžmýkaný, jak toto ponožka. A tiež, že ako sa cítiš cez ten víkend, že keď už je to ako v nedeľu, už začne ťa boliť žalúdok, a už si ani nevieš užiť to po obede, lebo jediné, čo ťa napadne, že bože, čo zase na tej porade, ten pondelok, alebo že jak tá kolegyňa má, sú rôzne aspekty tej práce, akože nemusí ťa baviť to, čo robíš, alebo ťa aj baví to, čo robíš, ale ten kolektív je na prd, že si nevidíš tam s nejakými ľuďmi, alebo šéf, sa ti zdá, že nie je nefér k tebe, takže rôzne aspekty práce, ale ja si myslím, že vždy častokrát sa ľudia zaseknú a Zuzi, ty, vieš, aj toto robíš so ženami v tejto oblasti, aj tej kariérovej, profesijnej, ale tak aj ja som robila a viem, že častokrát sme zaseknutí vlastne v tej bode, že nemám inú možnosť. Proste na to, vieš, je ten taký povedomie, že musím platiť účty, musím toto, mám zodpovednosť za toto a proste nemám inú možnosť. Ale tie možnosti tam vždycky sú a ja nehovorím, že teda odísť z tej práce a vieš, nedaj Bože, že
dostanú sa do rizika toho, že nezaplatíš tie účty, ale proste a niekedy je tá práca tak vyčerpávajúca, tak ti odberá proste každý kúsok tvojej energie, že už ani nemáš energiu na to sa rozmýšľať, že ako si vylepšiť ten život. To je to riziko. Presne. Vieš, a No. nie ešte k tomu, že veriť v to, že niečo lepšie existuje, alebo a už vôbec nie hľadať niečo iné, čo by ti mohlo prísť, vieš. Takže lenže čo, potom to vedie zase k vyhoreniu, k psychickým problémom a aj ku chorobám. Takže radšej skratšej cesty a proste pozastaviť sa a treba sa, aj keď ste na tej penke, tak využiť ten čas na to, aby ste našli ten spôsob, akým, lebo naozaj ako je to strašne veľa času v tej práci. Ak by sme to mali stráviť tým, že sme nešťastní, nespokojní a nedaj Bože nám to robí nejaké aj zdravotné problémy, nič, žiadne peniaze sveta za to nestoja. Povedala si to tak a je to že v prvom rade je to fyzické, lebo vlastne my to cítime na tom tele, že sme vyhorení, že už nevládzeme, že sme unavení, choroby a neviem čo. Proste aj keď ten človek, väčšinou tie ženy, alebo ten človek zostane v tej práci, ktorú nerobí, ale tak sa vraciame naspäť do toho tela a vlastne aby sme sa cítili v tom tele dobre, aby sa nám potom tá myseľ, aby to telo uvoľnilo tú myseľ, lebo tam musí byť, sa musí niečo vyčistiť. V prvom rade sme my, naše telo, lebo nedá sa keď sme unavení, alebo keď sme chorí, alebo niečo, rozmýšľať nad nejakou veľkou zmenou v živote. Už nehovorím o tom, že meniť job, alebo čo, niekedy sa to stane, hej, že proste je tam taký prelom a mala som také klientky, že proste táto choroba, alebo toto mi ukázalo, že už ďalej nemôžem ísť. Proste takto už ďalej žiť nemôžem a niečo sa zmeniť musí a nechcem robiť túto prácu, alebo nechcem žiť takto, hej. Ale aby sme boli schopné to vlastne uskutočniť, tak to telo potrebuje vlastne ten odpočinok, tú lásku, tú silu, aby vlastne potom tá duša a tá myseľ sa to potom mohlo prepojiť, aby sme vlastne ten krok mohli spraviť. Dáva to zmysel? Áno, lebo keď sme chore, keď nás niečo boli, tak všetká energia, všetko je to okupované tým, že sa venujeme tomu, aby nám bolo lepšie. Až keď nám je lepšie, tak dokážeme vôbec myslieť na niečo iné, hej? Dobre, super. Nám tu Alenka píše, že trošku na tú skoršiu tému, čo sme hovorili, že moja mamina neukazovala emócie, dusila všetko v sebe a potom sa psychicky zrútila. No, áno. Presne o tom hovoríme. Že vieš, že na povrchu častokrát sa ženy zdajú, že a ja mám takú skúsenosť s mojimi klientkami, že nikto mi nepomáhal, lebo všetci si mysleli, že som v poriadku. Že na povrchu som vyzerala, že to všetko zvládam, že vieš, úspešná žena, proste aj pracovne, ale proste pod tým povrchom som bola v úplných stračkách, vieš, že úplne som bola rozbrlaná, neverila som si, mala som ťažké úzkosti, proste potom aj zdravotné problémy, hej, že toto je najväčšie to ohrozenie, že keď tá žena návonok vyzerá, že ani nepríjme pomoc, hej, ale aj nevyzerá, že by jej bolo treba pomôcť, no a potom to končí naozaj veľmi zle, lebo tak akože sme z toho hotoví všetci, lebo však vyzerala taká silná, hej. Presne. No. Dobre. Je to tak a ono vlastne veľa v tom naše maminy robili všetko, hej. A ako si ty hovorila, to generačné, hej, že ich mami robili všetko a ich mami robili všetko, pretože bola tá vojna a už tam to bolo také naučené, hej, a z generácie na generáciu, nehovorím, že to je len toto je príčina, ale jedna z tých príčin. Takže, a my to vidíme už teraz, hej, že to tak je a že to tak bolo. Takže je dobré, že sa o tom rozprávame, si myslím, a že to tak, ako ak sa to povie po slovensky, vieš, že to, že vlastne oni nemohli vyjadriť, ani nechceli vyjadriť, že ako sa cítia a vidíme, že niečo sa stalo preto, hej, ale oni nevedeli s tým narábať, nevedeli nič lepšie. My to teraz už vieme, hej. Takže
je to také... tým ani nezaoberali. Len Ani sa sa určitým spôsobom nejako cítili. Nie, nebola. Tá doba bola iná, hovoríme, bola iná, ale bola, hej. My máme teraz už iné aj prostriedky, aj vlastne tú pomoc, aj to vedomie, že môžeme sa, ale vtedy to tak nebolo. Vieš, že keď si sa na začiatku predstavovala, Zuzi, lebo si hovorila, že podporuje ženy, ktoré majú určité strachy a tak, ale vieš, častokrát tie ženy ani nevedia, že aha, tak toto je strach, ktorý cítim. Oni sa nevedia ani pomenovať. Oni sa len cítia nejakým spôsobom, ktorý na začiatku my ani nevieme pomenovať, len teda cítime, že niečo není také, aké by sme chceli, aby to bolo, že sa cítime také nejaké buď prázdne, alebo smutné, alebo depresívne, alebo také vieš, že ten život je taký že vieš, že nevieme to ani verbalizovať, ale nevieme, že skade to pochádza, kde to, vieš, a cítime sa, hovoríme dneska o energii, takže cítime sa také vyprahnuté, vieš, ako keď je kvetinka, ktorá sa nepolieva a je taká nejaká nemastné, neslané, proste nič nás neteší. Niekedy nás už ani nič nevytočí, nerozčúli, niekedy nás veľa vecí rozčúli, ale nie veľa vecí poteší. Vieš, že proste o tom to je, že nemusí to tak byť, o tom celý tento čas rozprávame, ale o tých rôznych proste veciach, ktoré nám tú energiu odoberajú, niekedy je kombinácia vecí. Hej? A niekedy je to niečo, čo nevieme ani pomenovať, ale proste je veľmi dôležité nájsť zdroj toho, čo nám odčerpáva tú energiu, aby sme s tým mohli niečo urobiť. Tak. Dobre, sorry Zuzi, preťahujeme dneska taký dlhý live, ale dúfam, že sa vám to páči, že to stojí za to. Ideme ďalej. Píšte nám ďalej, ale takže ďalšie bolo komunikácia. To je presne, čo Alenka písala. No. Že, hej, keď zadržiavame v tom, aby... Ja si myslím osobne, že ženy proste zadržiavajú emócie a zadržiavajú proste aj tú komunikáciu v mysle takom, že nechceme sa sťažovať, nechceme, vieš, aby to nebolo také, že však všetci to majú ťažké, nejako si to zdôvodníme, alebo zadržiavame to aj kvôli tomu, aby sme nevyzerali, že to máme bordel v tom živote, vieš, aby sme navonok nejako vyzerali, aspoň navonok, že to máme usporiadané, hej, aby proste sme nestratili tých ľudí, ktorých máme, aby sa u nás bla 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 nerozprávalo, hej, vzlom, a aby sme boli ľúbené, aby sme boli obdivované. Aby sme mohli zapadnúť do nejakej situácie alebo do society, ako povieš, community a vlastne tam, kde žijeme. Veľa dôvodov je aby tam. Aby sme si nespôsobili problémy. Presne. Hej? Tak. Aby na nás neukázali prstom, že to je tá, čo musela ísť psychiatrovi. Vieš, že aby to nebola hanba. Áno. No, ale pravda je taká, že hej, prepáč, Zuzi, nie. Chcela povedať. Nevieš, čo ma tu chrbát ma tu. Dlho vysielame. Už dlho, no. Ja musím trošku energiu uvoľniť. Ale čo som tu chcela povedať, hej, že vlastne u nás, my ženy potrebujeme komunikovať, taká je pravda. Aj keď sme introvertné, ale stále potrebujeme nejakým spôsobom komunikovať. Možno tie, ktoré sú introvertné, tak si to potrebujú viac písať, alebo takže nepotrebujú ten interpersonálny kontakt, ale my vo všeobecnosti ženy potrebujeme byť spolu. Potrebujeme tu, ja to volám s kamoškami, že psychohygienu. Potrebujeme sa niekedy, presne ako Zuzka povedala, nie za každú cenu byť pozitívne a neviem čo. Potrebujeme to povedať tak, ako to cítime, tak, ako to v tej chvíli je. A to není o tom, že teraz máme nejaký festival sťažnosti, hej, sťažovať, ale treba niekedy si vyrozprávať, aj sa zasmiať, aj poplakať si možno. Tak. A proste tak úprimne o tom, kde je to ťažké, kde je to nezvládateľné, kde sa cítime napred, kde si neveríme, kde proste tak na rovinu je to veľmi, veľmi... Ja si myslím, že už strašne málo sa toho deje a je veľmi fajn, keď máme také nejaké kamošky, ktorým to môžeme úprimne povedať a vieme, že je to tam bezpečí, tá informácia a vieme, že to proste, že nás neodsudzia, že ten feedback je naozaj a preto myslím si, že viac a viac ľudí vyhľadáva aj terapeutov
alebo teda nás koučov, alebo No, psychológov. no. A som strašne rada, keď sú tomu otvorení, lebo na to nie len, že vás ten coach, psychológ, terapeut neodsúdi a že to tam bezpečí, ale ešte vlastne vám pomáha v tom, aby ste sa preklenuli vlastne to obdobie, aby ste našli naozaj to, kde vám takú tú vašu psychológia je v podstate ako taký detektív, hej, že pomáha vám otvoriť tú Pandorínu skrinku. To je len pre pár ľudí, ktorí sú odvážni, lebo tam mnohokrát nie je veľa, akože je to také odvážne sa tam pozrieť do tej Pandorínej skrinky, lebo tam nájdeme veci, ktoré sa nám na nás nepáčia, ktoré máme všetci, aj ja, všetci. Ale je to veľmi dôležité, lebo pokiaľ sa nedostaneme na koreň toho, čo nás naozaj ubíja, pokiaľ si to nenájdeme tú odvahu to priznať, že ja neviem, po tých 25 rokoch príklad, hej, že ten môj vzťah už skutočne zomrel, vyhynul, hej, a teraz čo ďalej? No. Lebo ľudia sa často boja, že keď odhalia tú pravdu, keď si priznajú sami sebe tú pravdu, že potom budú musieť niečo urobiť s tým, hej? Lebo už to nebude pod kobercom, už to nebude zahrabané niekde. A to robia len odvážni ľudia, si obrovským spôsobom vážim moje klientky. Ale pravda je taká, že ak to neodhalíme, ak s tým neskúsime niečo urobiť, a mimochodom, keď už to odhalíme, tak je to trošku také desivé, ale potom, keď s tým začneme pracovať, lebo s tým pracujeme kúsok po kúsočku. To nejde, že vám dáme zjesť celého slona, to sa nedá, hej? Že kúsok po kúsočku, kročík po kročíku, a čo je najlepšie, je, že vás držíme takto za ruku celým tým procesom, čo je, si myslím, že obrovsky hodnotné, a som ráda, že to pre vás môžeme urobiť. Ale to som chcela povedať, že nebáť sa toho. Keď niečo nefunguje v tom živote, skutočne, keď je niečo tak vás ťaží, tak je veľmi dobré prísť do toho bodu, a ja som vždy šťastná, keď prídete do toho bodu, že už konečne s tým niečo chcete urobiť, lebo z toho bodu, možno to je jedna z najdôležitejších vecí, lebo z toho bodu sa potom môžeme nejakým spoločným spôsobom odraziť a vás podporiť, a proste nemusí to byť také ako sa to povie po slovensky do keľu, také scary, hej. Nemusí to byť také hrozné, strašné, také. Ako ste si a veľakrát sa stane, a vlastne čím viacej sa v tom brodíme, čím viacej si to nechávame pre seba, tak tým zase to naberá tú moc, hej? Tým sa to dáva, tým je to väčšie, intenzita, tým je to väčšie. A veľa klientiek, keď prídu alebo ľudí, keď vyslovia alebo povedia, že čo to je, a hovoríme už o tých kruhoch, dajme tomu, alebo o tých komunitách, alebo keď už máš tú kamarátku, keď jej to povieš, tak si povieš, až mi tak padol kameň zo srdca, ale uľavilo sa mi. A je to tak. Takisto viem, každý coach alebo terapeut, alebo to je jedno, už keď ten klient spraví ten prvý krok, oni už idú, už len to rozhodnutie, to je to najťažšie, to rozhodnutie je vždy najťažšie. Už len keď prídu a už sú také, proste, lebo už vlastne ja to tak berem, že keď už na to len zažiariš malé svetielko, tak už to stráca moc, hej. Keď nie, tak už to stráca tú moc, už to stráca tú intenzitu. Veľakrát ešte, čo by som chcela dodať k tomu, je, že veľakrát ani nevidíme, že čo je, alebo je to v podvedomí, že proste lebo vlastne náš systém, náš mozog nás ochraňuje pred tým, aby vlastne my nechceme byť zranení pred ďalšími zraneniami, alebo proste veľakrát je to také hlboké, že viem, že mala som klientky, a že vlastne keď to z nich vyšlo von, tak toto som ani nevedela, že toto mi spôsobilo anxiety, alebo toto mi spôsobilo to, čo sa mi teraz prejavuje na tom tele, že prečo som ja taká vystresovaná, prečo mám takéto veci. Ja som ani nevedela, že to tak bolo, ale teraz mi to dáva zmysel. Alebo prečo sa mi dejú určité veci, alebo priťahujem určitých ľudí do života. Áno, presne, je to také zázračné. Hej, Bože, veľa by sme vedeli. No, dúfam, že vám to niečo prináša. Ideme ďalej. Tak veľmi rýchlo ešte, toto ani nemusíme sa tam zastavať, lebo sme hodne o tom hovorili, tá sedmička, že málo pozornosti k sebe a vlastnému telu. Hej, tam hovoríme o takých
tých veciach, že naozaj vnímať samú seba, to sme už o tom hovorili. Áno. Osmička, čo nám odoberá energiu, je málo vecí, ktoré nás naozaj bavia. A teraz ja nehovorím o tom, že proste chodte, že chodíte do posilovne, lebo proste mali by ste schudnúť. Ja hovorím, ak do tej posilovne chodíte radi, tak to je to hobby, hej, určite. Ale ak tam idete s tým, že idete tam len kvôli tomu, aby ste mali pekný zadok, čo tiež nie je zlá vec. Ja teraz hovorím o takých hobbies, že proste, ja neviem, malovanie, alebo niečo, čo vám dáva taký pocit toho krásna vnútorného, ale niečo, čo vás fakt akože baví, to môže byť hoci čo. Alebo že keď to robíš, tak sa v tom stratíš, vieš, že také... Strátiš pojem o čase. No. Pojem o čase, alebo také oslobodenie, že si kreslím napríklad, alebo niekto rád vyšíva, alebo niekto rád varí. Ja vyšívanie, no. No, vyšíva, alebo ja neviem, povedzte nám, čo radi robíte. Dajte nám vedieť, že a naozaj si to dopriať, ten čas, aby ste vlastne, lebo to je tá kreativita, hej, že a ono to plynie z vás, to je to vaše, to moje, čo ma robí šťastnou, čo ma robí kreatívnou, takže si dopriať to vlastne, čo vás baví. To hobby. A je to veľmi individuálne, vieš? A niekedy, ani nevieme, niekedy sa nájdeme v úplne nových veciach, hej? Že niekto sa objavil, že ja neviem, z recyklovaných nejakých materiálov robí hráčky pre svoje deti, hej, prírodné nejaké z prírodných materiálov, alebo sa nájde ja neviem, bylinky, hej, že zbiera, suší a robí z toho čaje a sa úplne našiel v tom, že teda ako niečo vie také zdravé pre seba a svojich priateľov. Potom a veľa žien to tak robí, hej, že proste toto ma baví a začala som robiť toto a ľuďom sa to páči a proste robím to dobre, alebo im to nejako pomáha, alebo im to nejako poteší a z toho sa stane niečo krásne, aj keď na začiatku to nebolo to, čo si mysleli, že to bude také, alebo že niečo veľké, ale nemusí to byť ani niečo veľké, že to musím vytvoriť z toho, že to budem predávať, alebo neviem čo, ale jednoducho začne to tým, že robila som, čo ma baví, nasledovala som vlastne tú moju intuíciu a to moje, čo mi robí dobre, čo ma teší, aspoň trošku, a pozri, čo z toho vzniklo. Alebo keď ti to dá len ten pokoj, alebo tú radosť na ten deň, na tú chvíľku. To stačí. Hlavu, to stačí úplne, hej, že keď sa s tom strácaš, ale niekedy ani nevieme, čo nás baví, hej, že, alebo niekedy máme aj, ale ja som napríklad taká, že ja stále chcem nové veci aj skúšať, aj vyskúšať, aj sa dám inšpirovať, alebo tak, vieš, že keď niekto mi povie niečo, alebo niečo vidím, tak si to pozriem, vygooglím, alebo ja sa pridám niekedy, štopanie péry, ja som ešte neskúšala, tak aj to by som chcela niekedy, ja som proste otvorená, lebo nikdy nevieš, čo ťa chytí, čo ťa bude baviť, akože chápeš, že to je niekedy také zaujímavé, že byť otvorená tomu, hej, tým novým veciam, lebo nikdy nevieš, kam ťa to povedie. Ty sa môžeš dneska rozhodnúť, že budeš študovať, ja neviem, tak len z recesie, zo srandy, že vždycky španielčina napríklad mňa vždycky ťahala a nikdy nevieš. Možno sa do toho Španielska dostaneš, možno tam stretneš svojho budúceho muža, alebo ja neviem, vieš, kde sa to zavedie, hej. A že aby sme to robili, aby to nebolo stále také všedné, že kolobeh. Proste spraviť niečo, čo naozaj, čo ťa tak trošku rozžiarí, a keď je to nové, alebo možno niečo, čo si myslíš, ale vždy som to chcela robiť a nikdy som sa k tomu nedostala, tak spravím si na to čas a začnem. Hovoríme o tej energii, tak toto je presne to, čo nám dobíja tú energiu a z ktorej potom môžeme rozdávať ďalej. Ak to nemáme, tak zase sme ukrátené o niečo, čo by nám mohlo strašne baviť. Môžu to byť brúšne tance, nikdy nevieš, pretože vieš, a nemusíš mať úplne tú postavu takú, môžeš mať 3 deti a stále robiť brúšne tance. Prečo nie? Veď možno práve v tom nájdeš tú svoju krásu a dokonalosť. A to, že vieš, a vlastne inšpiruješ aj iné ženy, ktoré si mysleli, že nemajú brúško také, že by robili brúšne tance a proste možno sa vás stretne 5 a budete z toho strašnú prdel a vieš, a to je krásne, keď sa to udeje, že aj tie vzťahy. V procese dosiahneš to, čo chceš, že proste upustíš na to, že chcem, ja neviem, schudnúť, alebo mať také telo, alebo také a proste môcť sa na to sústrediť.
ale proste keď robíš niečo, že čo ťa baví, alebo kde máš srandu, sranda je jedna veci, ktorá nám dáva energiu, hej. Hej. A v tom procese už tej srande a v tom, že ťa to baví, tak aj zabudneš na to, že sa pozrieš na seba, no, veru som aj schudla, alebo veru som dosiahla to, čo som chcela. Zabudneš na to, čo tak strašne tlačíš, na čo strašne tlačíš. Hej. Takže dobre. tak. Super, takže ešte posledná devina je, trošku sme už spomínali, aby sme to tak trošku už ukončovali, túto celú našu tému, ale fajne je nám, nie? Že celkom nám je dobre. Aj vám je dobre? Tak dúfam, ja neviem, dúfam, že vám je fajn. Dajte nám vedieť. Dobre, tak posledná deviatka je zlosť. Že nám strašne veľa energie a ja fakt, akože mne úplne, ako ja to viem, cítiť na sebe, málo kedy, akože som nahnevaná. Samozrejme som aj nahnevaná, akože som človek, ale strašne nerada sa hnevám. Tak by som povedala, že nemám rada, akože sme rozprávali o tom pred chvíľou, že je to emócia ako každá druhá, tak, ale ako priznám sa, že ja nemám rada takú tú nezdravú emóciu zlosti a samozrejme mám aj takú. A s ňou je spojené veľa takých iných vecí, ako sa volá guilt, ako potom sa cítime ako, keď sme nahnevané. Previnilo. No to u nás žien tak akože pokračujú tie emócie, tak sa vyvíjajú z tej emócie zlosti. Ale mne, napríklad, neviem ako ty, Zuzi, ale ja keď mám emóciu zlosti, čo nikdy u mňa netrvá dlho, ale ak ju mám, tak mne je normálne fyzicky zlé z toho. Ja normálne tak málo, kedy už toto robím, že tak akože som zlostná, ako stane sa mi, ale mne to tak strašne veľa energie odčerpá, že mňa to fakt odpáli asi na celý zvyšok dňa, keď som takáto. Fakt? Takže ja úplne akože strašne som taká, bože, compassionate, hej, zase mi nejde, ale mne je tak ľúto. Mne je veľmi ľúto ľudí, ktorí treba z také energie žijú celý život. Vieš, že takej mrzutosti, ani to nemusí byť zlosť, hej, ale v podstate aj tá mrzutosť je forma zlosti, hej, že ja si vždycky predstavím, vieš, aj včera sa mi v si stalo, že niekto tam nebol trpezlivý a mrzutý a tak. Dokonca jeden pán nebol, ale potom celkom sme si mi aj poprel pekný deň. Ale tá jedna pani nie, to je jedno. Ale proste stretneš ľudí, hej, ktorí sú mrzutí, ufrflaní, nadutí. Nepridá ti to do tej tvojej nálady, ale ja si vždycky to tak vieš, akože predstavím, že pre Boha, vieš, že keď mňa to tak chvíľočku to mám a vyčerpá, že odpálí ma to na celý deň, že aké to musí byť v tom žiť dennodenne. Alebo po väčšine času. Keď ani, vieš, už to máš také nastavenie, že už je to ako keby taký normál. Je to. Musí byť peklo je život. To, odoberá to cítiš v tele, že to odoberá energiu. Hlavne, keď si toho vedomá, že to vidíš a cítiš. A vidíš, že ako to môže zájsť ďalej, že proste ten hnev taký dopad a hrozný na človeka. Že aký to má dopad aj na to telo, potom na to zdravie a potom na všetko. No. Ale tu nejde o odsudzovanie, že niekto sa hnevá viacej. Oni proste niekedy ľudia, alebo nevieme, že prečo ten hnev tam je, alebo prečo nás to takto vytočilo. Vlastne čo viem, že v psychológii je, že je hnev, potom je strach a potom je vlastne zranenie. Že vlastne ono to ide hlbšie a hlbšie. To už sú vlastne toto rozprávame o tom hneve, že ktorý sa fakt opakuje a tí ľudia, že sú fakt, že stále nahnevaní. A ty hovoríš o nich, že cítiš súcitiš s nimi. Ja takisto. Pretože tam je možno niečo hlbšie, ktoré to vypaluje vlastne ten hnev a ten človek je stále v tom hneve, v tej energii, v tom hneve. Ale vieš čo, ono ja aj keď, vieš, prednášam ohľadne tolerancie medzi ľuďmi a toto, vieš, tak tam vždy je vlastne ten aspekt toho, že nahnevaný človek, akože na povrchu je ten hnev, ale pod
tým povrchom je to ublíženie, hej, to je zranenie, to, že mu bolo ublížené tomu človeku, či už nedávno, alebo keď bol dieťa, alebo, vieš, a takto sa to nesie, hej, že ten hnev nikdy nie je prázdny, to je veľmi silná emócia, toxická emócia a vieš, tam, vieš, hnev spôsobuje ďalší hnev, alebo odpudenie, alebo vieš, že z toho sa tak, to sa tak kumuluje ako všetko, ako každá emócia. Ale proste je veľmi dôležité si uvedomiť, že vieš, no, proste, že alebo aspoň predstaviť, lebo nikdy nevieme, čo za tým hnevom je pre toho človeka, vieš, že čo sa mu stalo, ale mne pomáha vždy si tak predstaviť, že čo to asi, že je to tam to zranenie, ktoré ten človek si nejakým spôsobom prežil a teraz to vychádza von aj teda na nevinného človeka, ktorým som sa včera považovala. Ja sa tak pozriem na toho človeka a si poviem, no tak keď je takýto nahnevaný voči druhým, tak ako môže byť, ako sa chová vlastne, čo vlastne cíti voči sebe, hej? Lebo my vlastne dávame najavo to, čo sa deje vnútri. Najviac sa v podstate hneváme väčšinou sami na seba, keď sa na niekoho hneváme, nie? Tak je pravda, keď sa to tak odlúpneme tie hej, zase mi nejde slovenčina, prepáčte mi, tie šupinky, hej. No dobre, tak čo, dobre bolo? Dobre bolo, nie? Akože mne bolo veľmi dobre s vami. Je to téma o energii, dneska máme tak krásny deň žien, tak ja to asi tak ukončím nejako, že veľmi sme si prijali, aj robíme to, čo robíme a stále sme aj na tej svojej ceste, aby sme ten život mali čo najradosnejší, žiť v takej harmonii, v pohode, v pokoji, veď to všetci chceme, hej, že tam nie je rozdiel medzi tebou a mňou, v podstate všetci chceme to isté, chceme byť ľúbení, chceme žiť v miery, chceme bez nejakého kliše, hej, v podstate všetci chceme to isté, ale nie všetci si myslíme, že to ide dosiahnuť tým istým spôsobom, možno v tom sa líšime, ale v podstate tak nakoniec, čo sa týka energie, by som vám prijala, aby ak niečo z tohto s vami rezonovalo, aby ste sa nebali, aby ste sa nás aj spýtali, ak vám môžeme aj my nejako poradiť alebo podporiť vás, aby ste nám napísali nielen do komentára, ale možno aj do osobnej správy. Ak niečo s vami rezonovalo, aby ste to, treba aj ja to mám tak, hej, že keď niečo počujem, je to nejaká nové alebo svieža informácia alebo niečo, čo by som chcela rozvinúť ďalej, tak proste je dobre to rozvíjať ďalej, ja neviem, si to vygoogliť alebo pozrieť sa na nejaký článok ohľadne toho, že zistiť to hlbšie, ak je niečo pre vás aktuálne. Prajem vám, aby ste sa vyvíjali, ale aby ste vždy nachádzali také spôsoby, akým si ten život uľahčiť, spríjemniť. Ak niečo naozaj v tom živote nefunguje, mať tú odvahu sa pozrieť na to, kde to má pôvod a potom vlastne dovoliť ľuďom, aby vás podporili, aby vás ďakujem Malenka za srdiečka, všetkým vám za srdiečka, aby ste mali tú odvahu, naozaj vám prajem odvahu pozrieť sa na všetko, čo vám v živote nefunguje, keď budete na to pripravení a mali tú odvahu niečo s tým urobiť, pretože na tej druhej strane rieky, na tom brehu druhom je niečo, čo možno aj ste zabudli, že existuje, čo možno je už by ste si ani nedovolili o tom snívať. No. Takže asi takto by som to... Pekne si to povedala. Ja som presne včera o tomto písala na sociálnych sieťach a posielala e-mail. Presne toto som písala, takže krajšie to ani povedať nemohlo byť a ja len nemám čo k tomu dodať. Tak vám ďakujem aj tebe, Zuzka, že si našla čas. Dneska sme pretiahli, Pane Bože, asi najdlhšie vysielanie v histórii. Že? Hodina 44, Zuzi. No. Ďakujem vám. Krásne MDŽ všetkým vám, ženky. Som veľmi šťastná, že sme mohli slovenčine dneska vysielať a verím, že aj vy ste boli radi, lebo stále mi hovoríte, že mi v angličtine mnohé nerozumiete. Takže som šťastná, že takýto náš vzácny deň sme mohli byť spolu. Ďakujeme, píšte nám, veľa z vás bude nás pozerať zo záznamu, takže my si budeme čítať komentáre. Ďakujeme, krásny zvyšok dňa a pekný večer a kvetinky. Takto vám aspoň ružičku tu mám, takúto posielam. Aj tebe, Zuzi. Pekný deň, ďakujeme. Ahojte. Ďakujem aj ja. Ahoj, čaute.